Slovensko je druhá největší destinace našich občanů po Chorvatsku. A myslím, 720 tisíc našich občanů navštíví ročně Slovensko a zároveň Slováci chodí k nám a taky ten počet je přibližně stejný, je to víc než 700 tisíc a roste to každý rok a to je dobře. Takže myslím, že je to příležitost, aby jsme se vzájemně podpořili v cestovním ruchu, protože ten je právě nejvíc postižen, protože je jasné, že asi potrvá delší čas, než se vrátíme do normálu. A tady je samozřejmě velká příležitost, aby jsme si i navzájem pomohli. My jsme samozřejmě diskutovali, co se týká situace v rozpočtu Evropské unie, co se týká toho recovery fundu, diskutovali jsme o vzájemné spolupráci, diskutovali jsme o automobilovém průmyslu, který samozřejmě na Slovensku má dokonce 4 automobilky, my máme 3, takže je to velké, velké téma a máme samozřejmě strašně moc společných záležitostí a spolupráce, která nás čeká. Taky předpokládám, že se vrátíme a budeme realizovat tu tradici společných zasedání české a slovenské vlády. Tento rok jsou na řadě Slováci, takže my se samozřejmě těšíme na tu návštěvu. Bylo to velice příjemné, otevřené, přátelské, takže ještě jednou moc děkuji a samozřejmě je to pro nás velká pocta, že jsme vlastně mohli přivítat delegaci pana premiéra, kde jsou zastoupeni 4 ministři vlády, myslím, a za ten čas tady na úřadě vlády diskutovali naši epidemiologové, profesor Primula, asi 10 epidemiologů ze Slovenska, protože Slováci skutečně z hlediska toho epidemiologického jsou asi nejlepší v Evropě, takže velice dobrá návštěva a my se znovu setkáme 11. června v Lednici, kde bude poprvé po koronaviru vlastně fyzický summit premiéru V4, kde společně budeme ještě více diskutovat ten nadcházející summit Evropské rady, která má být 19.6. a včera jsme společně diskutovali hodinu, následně s předsedou Evropské rady Charles Michelem, takže ty kontakty jsou velice intenzivní a já jsem rád, že jsem teda konečně mohl pana premiéra poznat osobně a znovu děkuji za tuto návštěvu. Ja ďakujem. Ďakujem veľmi pekne v mene vlády Slovenskej republiky, v mene Slovenskej republiky za toto prijatie. Rovnako sme veľmi rádi, že tú tradíciu zachovávame, lebo dobré tradície by sme si zachovávať mali. Slováci a Češi, alebo tieto dve naše štátne zoskupenia, sme jak také trošku siamské dvojčata. A myslím si, že to oddelenie, takéto násilné trochu oddelenie a sprísnený režim na hraniciach sme ťažko prežívali mnohí. Za seba môžem povedať, že teraz mám trošku zimomriavky na tele z toho a som veľmi rád tomu, že prechádzame do normálu, že rodinné väzby sa budú môcť naviazať, že áno, Praha láka turistov zo Slovenska, slovenský raj a ostatné krásy Slovenska lákajú českých turistov. Leto sa blíži, budeme radi, ak prídete spoznávať krásy Slovenska alebo pripomenúť si mladé časy, keď tam ľudia z Českej republiky na Slovensku trávili svoj čas, možno v detských táboroch a podobne. Zároveň sme sa dohodli, keď som už spomenul ten slovenský raj, že také tradičné spoločné rokovanie českej a slovenskej vlády sa tento rok uskutoční v Slovenskej republike a uskutoční sa v slovenskom raji. Takže aj tak trošku symbolicky, aby sme zvýraznili, či teda krásy Slovenska, alebo význam turizmu pre obidve naše krajiny. A my Slovensko považujeme za raj, Češi považujú Česko za raj, takže v tom slovenskom raji sa spolu stretneme. Myslím si, že to bude veľmi, veľmi pekné stretnutie, plodné, takisto ako to bolo dnes. Ja veľa, alebo rád prezrádzam aj čo to zo zákulisia. Očakával som viac taký formálny, pre mňa to bolo prvé takéto stretnutie v zahraničí, alebo teda prvá zahraničná návšteva, očakával som viac formálnosti a dostal som obrovskú priehršť ľudskosti, čiže bolo to veľmi uvoľnené,
a minimálne formálne. Za seba priznávam, že tie oficiálne dokumenty, ktoré mi nachystali, ktoré treba otvoriť a o ktorých by sme sa mali rozprávať, som ani neotvoril, lebo naozaj sme mali tieto témy také tie viacej ľudské a menej formálne a myslím, že takto bolo dobre. Na to prvé stretnutie ja som veľmi spokojný, som veľmi rád, hovorím, takému vľudnému prijatiu a verím, že aj do budúcna budeme takým vzorom bratskej lásky v Európe. Ďakujem veľmi pekne, pán premiér. Tak co se týká tý dopravy, v této chvíli ještě naši ministři vnitra o tom diskutují a my jim tohle připomeneme, tak já samozřejmě za sebe říkám, že by se měli se vrátit do normálu, to znamená, že všechno by mělo být otevřeno, takže ještě budeme mít možnost nějak tohle konkrétně, my jsme o tom nemluvili. Děkuji za ten dotaz, budeme se tomu věnovat a za mě určitě budu rád, když teda se otevře všechno. A samozřejmě, co se týká Rakouska, tak ano, dneska oznámilo Rakousko, že vlastně otvírá hranice, teďka nevím vůči kolik zemím, asi 8. My to máme v plánu 15.6., to znamená Německo, Rakousko, ale mezičasem vlastně probíhaly rozhovory mezi Maďarskem a Slovenskem, tak předpokládám, že to Maďarsko asi vzájemně otevřeme ještě dřív, ale z hlediska ty rakouské iniciativy, tak samozřejmě můžeme i o tom mluvit společně, protože by to bylo vždycky nejlepší vlastně to dělat společně, aby, řekněme, to bylo jednodušší pro naše občany. Já za seba, keď k tomu povím, posledné dva týdny, v podstatě počas celé koronakrízy, odkedy v podstate naša vláda prevzala moc po predošlej vláde. My sa rozhodli, že budeme rešpektovať pri akýchkoľvek rozhodnutiach rozhodnutie takého špičkového tímu slovenských vedcov, infektológov, epidemiológov a verejných zdravotníkov. O to radšej som teda, že aj dnes sú tu spolu s nami a stretli sa aj s pánom doktorom Primulom a teda, že takáto aj výmena informácie aj osobná medzi nimi bola. A ja som predtým, ako som oslovil pána premiéra alebo s prosbou o možnosti otvorenia hraníc medzi Slovenskou a Českou republikou, tak som potreboval získať mandát a zelenú od tohto práve tímu. A od tohto tímu mám zároveň aj mandát a zelenú na to a povedať, že voči krajinám, voči ktorých sa úplne otvoríme, čo teda dnes pre nás je jediná krajina, voči ktorej sme úplne otvorení, a to je Česká republika od zajtrajšieho rána alebo od dnešnej polnoci, tak voči tej krajine môžeme aj z našej strany úplne byť otvorení na akúkoľvek formu dopravy. Takže tam si myslím, že rovnako zrejme bude pristupovať aj česká strana, ale to si musíte už vy tu vyriešiť. Ďakujem. A Teatri? Dobrý deň, Vlado Lichvár, televízia Teatri. Chcem sa spýtať, jednou z tých tém rozhovoru bol aj viacročný finančný rámec, taktiež fond obnovy na Európskej únie. Pán premiér Babiš, vy nesúhlasíte s tým kľúčom pre rozdeľovania týchto finančných prostriedkov určených na pomoc. Chcem sa spýtať, do akej miery plánujete možno koordinovať ten spoločný postup v rámci V4. A teraz, keď sa pozerám na polovicu V4, na dvoch predstaviteľov Vyšehradskej skupiny, že či ste počas tohto rokovania už možno vyľaďovali nejaké spoločné postoje? My sme začali diskutovať už včera, hodinu sme o tom diskutovali a víceméně bylo to poprvé, že sme si vlastne vyjasňovali ty pozice. Je tam ešte plno neznámych ze strany Európskej komise z hlediska podmínek toho úvěru, z hlediska splátek, z hlediska splátek úvěru a jistiny. A já samozřejmě nejsem sám, který má k tomu výhrady. V Evropě je plno dalších zemí. Já jsem k tomu dneska publikoval nějakou analýzu v jednom deníku v Čechách a taky jsem si dovolil předat tu analýzu panu premiérovi a jeho delegaci. A samozřejmě já jsem toho názoru, že evropský rozpočet by neměl měnit kritéria, že by se měli zůstat od těch kritérií z minula. Pro nás je nepřijatelné, aby kritérium toho recovery fundu byla nezaměstnanost. Přece průměrná nezaměstnanost za léta 2015 až 2019 nemá absolutně nic společného s koronavirem.
A ten účet koronaviru my se vlastně dozvíme pravděpodobně až asi na konci roku, když uvidíme ten pokles toho HDP. A to bylo vždycky hlavné kritérium o bohatství jednotlivých zemí. A my samozřejmě jako Česká republika jsme vlastně ten minulý rozpočet, ten návrh, jsme řekli ano, my jsme zbohatli, my akceptujeme, že dostaneme o 165 miliard korun méně, ale zkrátka ty kritéria toho recovery fundu jsou šité na míru zemí, které nebyly tak odpovědné jako my, z hlediska zadlužení, z hlediska rozpočtové kázně, z hlediska nezaměstnanosti, a zkrátka to nemá nic společného s tím dopadem koronaviru. Takže je to samozřejmě velice složitá materie, ale my jsme si řekli včera, všichni premiéři, že 11. června v Lednici tomu budeme věnovat asi půl dne nebo možná i více a vlastně budeme ladit společně tu pozici na tu Evropskou radu 19.6. Ja by som k tomu povedal iba z toho záveru opäť 11.6., čiže budúci týždeň v Ledniciach, predpokladám, že bude cieľom dosiahnuť spoločné stanovisko. Áno, z pohľadu Slovenskej republiky kritériá výpočtu sú, by som povedal, zhovievavejšie alebo priaznivejšie. Zároveň rešpektujeme a vidíme, že ten výsledok predbežný nie je príliš prospech Českej republiky alebo Maďarska, ale o tom naozaj bude to stretnutie 11. v Ledniciach. Ďakujem. A RTVS? Dobrý deň, Katarína Vítková, rozhlas a televízia Slovenska. Vy ste vravali, pán premiér, slovenský pán premiér Matovič, že radi prezrádzate veci zo zákulisa, alebo že prezradíte nám, tak nám skúste prosím povedať, čo bolo pre vás to zlomové. Hovorili ste rozhodnutie epidemiológov, pri tom rozhodnutí otvoriť tie hranice skôr, predsa len sme vnímali z diplomatického prostredia českého, že ten záujem je veľký a Slovensko je v tomto prípade veľmi opatrné, ostýchavé, tak čo bolo to, čo napokon rozhodlo? Bolo to len epidemiológovia, alebo cestovné kancelárie, ekonomické záujmy, alebo tie rodinné vzťahy? Možno pán premiér, čo nakoniec, čím ste ho nakoniec museli presvedčiť, pán český premiér? A ešte jedna otázka, ktorú položím za slovenské médiá, ktoré tu nemôžu sedieť a ktoré to ale veľmi zaujíma. Ako to vyzerá s núdzovým stavom na Slovensku, pretože v Česku je už zrušený a slovenskí novinári, možno niektorí politici sa snažia dotlačiť k tomu, aby ste povedali termín, či ho predĺžite alebo skrátite, ako to bude napríklad so zákonom zhromažďovania. Ďakujem. Začnem od konca. Ústredný krízový štáb budúci týždeň rozhodne, čo sa týka núdzového stavu, a je to iba v ich rukách, ako rozhodnú. A potom idem teda k začiatku a tá otázka bola o tom, že čo bolo tým zlomovým bodom. No zlomovým bodom bolo pravidelné zastretnutie konzília tých slovenských špičkových vedcov, ktorých naozaj výsledok práce dnes vidíme, že Slovensko z pohľadu medicínskeho zvládnutia koronakrízy je európskou špičkou. A jednoducho týchto ľudí sa patrí rešpektovať. Momentom, ako mi títo ľudia dali zelenú, tá zelená sa týka viacerých krajín, to teda môžem prezradiť, a ma poverili tým, že aby som, áno, keď dokážem vyjednať spoločne s jednotlivými premiérmi okolitých krajín vzájomne rovnaký prístup, tak v podstate môžeme prísť alebo pristúpiť k otvoreniu hraníc. Takže to bol jediný zlomový bod. V pondelok hneď po tom zasadnutí som kontaktoval českého kolegu a dohodli sme sa na tom, čo sme dnes oznámili. No tak za mě mělo to nějaký vývoj, já jsem byl rád, že Slovensko akceptovalo vlastně nejdřív ten projekt 48 hodin, ale samozřejmě tam bylo plno Slováků, který u nás nemají ani přechodný, ani trvalý pobyt a měli s tím problémy, tak jsem apeloval na pana premiéra, který stejně jako já si nedovolí vlastně postupovat proti názoru epidemiologů, my jsme to taky jako nedělali. No a samozřejmě skvělá příležitost byla právě ta návštěva, tak já jsem říkal panu premiérovi, že to je skvělý dárek pro Českou republiku, ale myslím, že i pro Slovensko, že jsme se dneska setkali a že jsme si řekli, tak fajn, jsme teda první a otevřem to, a já myslím, že to je skvělá zpráva a děkuju panu premiérovi, že i v rámci toho jeho působení na slovenské epidemiologii to takhle vyšlo. Děkuji a z dnešní tiskové konference je to vše. Děkuji oběma pánům premiérům, vám všem, a přeji vám krásný den. Naschledanou, děkuji. Děkujeme velmi pěkně, dovidenia.